zbalené. Máme zbalené. Mikinu si nebereš? Nie, teplo je. No, len 4 hodiny máme čas, takže... Ideme sa prejsť do Brezinky. Na druhý. Že? Natka, papa. Je tu mega ľudí, neskutočne veľa mega ľudí. Prišli sme sem o 2:00 a dostaneme sa na rad až o 6:00 na prehliadku. Takže príjeme domov. Do koncentračného tábora. Asi tu rovno prespíme A na tých oných. ideme sa zatiaľ pozrieť do Brezinky. To je vlastne koncentračný tábor, nová časť, ale síce zbúraná, ale dačo je tam vraj zachované, tak ideme kúknuť. Blížime sa ku vstupu do druhého koncentračného tábora, kde aj z filmov je známe, ako prichádzali tie vlaky s tými ľuďmi cez tú vstupnú bránu. Môžeš to vidieť. Akurát sme v plynových komorách a spalovniach krematória. Zuzka stratila reč. Tak sme v koncentráku a snažíme sa vnoriť do toho, čo prežívali tí ľudia tam v tom období. Ten, kto sa snaží si to predstaviť, tak musí to byť hrozné. Tie spálovne v tom dokumente bolo hovorené, že oni chceli rýchlo vyhodiť do vzduchu, aby vlastne zničili dôkazy, že tu toľko ľudí zabíjali. No. Teraz ideme pozrieť vagón. Je tu taký jeden vagón, v ktorom prichádzali tí ľudia všetci. Zostatky z plynovej komory. Ideme natočiť časť komory, kde sa museli všetci vyzliekať, zo šaty odložiť veci, dokumenty a následne potom išli do tej plynovej komory. Za nami je prehliadka koncentračného táboru číslo 2. Bez prievodcu to nebolo, boh vie čo, museli sme si dosť domýšľať. Natálka mala z toho veľké H, chuť, alebo nerozumela nič. Nie, niektorí sprievodcovia, čo sme popri nich išli, podávali aj príbehy a to nám chýbalo k tej atmosfére. Bez prievodcu to nebolo také polovičaté. Niekto, kto to nevníma tak, že sa nevžíva do tých situácií, tak pôsobí to proste ako len Ľudia pozerajú vraždy v normálne televízii. domy, budovy a ruiny. Ja hovorím, treba ísť kúknuť. Počkaj, tu máme salát. Volovina. Volovina. Čo je napísané volovina? Drop, to neviem čo. Neviem. Vyzerám ako psycho. Placky zemiak.
brali do toho vlaku. Tak. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. Tu za mňou reálne popravy vykonávali na väzňoch. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're true. Podľa všetkého ideme zase k plynovým komorám pozrieť, ako to tam bolo. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. Popravenisko. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Tak sme pozreli všetko. Už je večer, Áno, sme všetci unavení, teda aspoň ja som unavená. pôjdeme domov. Ja som hyperaktívna. Ešte nás čaká 3-hodinová cesta. Ako takto zvonku tie budovy vyzerajú celkom príjemne, ako taký tábor. Pekný Ale komplex keď si je to. človek potom predstaví naozaj. Treba si uvedomiť, že to nebolo originál na toto určené, to bolo vojenské kasárne. Až z tých kasární to potom prerobili na toto. Aj tí nemeckí vojaci, vieš, ako si vravel, hej, museli držať hubu a robiť, hej. Ale aj tí musia mať podľa mňa riadne proste traumy, alebo vieš, to tak, keď si zoberieš, že koľko ľudí zabili, alebo neviem. A museli, lebo inak by aj Museli. oni boli. We're dreaming in the dark. We are nothing more than
Suvenír nemáme teda žiadny. Ale toto je tu, tak ešte poďme kúknúť, aha, ešte otvorené. A zase sme všetko presrali. Ty máš sparenú tú hlavu po toho. Že? Unavený. Vidno ti pol hlavy. Teraz ti vidno len oči. No, troška. No, tak. Som v strede, hej? Ne, si veľmi... No. To je takto. Takto si v strede. Som v strede. Áno. That's the part you always show. Your